Všimli ste si niekedy niečo zvláštne na tom, ako kráča ruský prezident Vladimír Putin? Zatiaľ čo jeho ľavá ruka sa pri chôdzi voľne kýve, tá pravá zostáva takmer nehybná, ako by bola prilepená k jeho boku. Tento fenomén už roky fascinuje nielen pozorovateľov Kremľa, ale aj popredných svetových lekárov. Je za tým vážna choroba alebo niečo oveľa temnejšie z jeho minulosti? Dnes sa na to pozrieme zblízka. Keď odborníci prvýkrát uvideli túto asymetrickú chôdzu, okamžite sa vyrojili teórie o jeho zdraví. Mnohí špekulovali, že by mohlo ísť o ranné štádium Parkinsonovej choroby, pre ktorú je znížené kvitanie ruky typickým príznakom. Iní spomínali následky mŕtvice alebo detskú obrnu. Tieto hypotézy však narážajú na jeden zásadný problém. Putin totiž nemá žiadne iné príznaky, ako sú triažky či slabosť. Naopak, rád predvádza svoje zručnosti v judo, zdvíha činky alebo korčuľuje na ľade. A jeho pravá ruka funguje úplne normálne aj pri písaní či jedle. Navyše tento štýl chôdze má už dlhé roky bez akejkoľvek zmeny. Skutočná odpoveď sa podľa tímu európskych neurológov skrýva v Putinovej 16-ročnej kariére dôstojníka KGB. Výskumníci pod vedením profesora Bastiana Bluma objavili fascinujúci dokument Výcvikový manuál KGB. V tomto manuáli sú agenti vyslovene inštruovaní, ako sa majú pohybovať. Píše sa v ňom: je absolútne nevyhnutné držať zbraň pri hrudi alebo v pravej ruke. Pohyb vpred by sa mal vykonávať jednou stranou, zvyčajne ľavou. Tento postoj umožňuje agentovi vyťahnuť zbraň čo najrýchlejšie, ak by bol konfrontovaný nepriateľom. Vedci tento štýl nazvali koubojská chôdza. Putin tak v podstate kráča, ako by bol stále pripravený kedykoľvek tasiť neviditeľnú pištoľ. Aby si vedci overili svoju teóriu, pozreli sa na ďalších ruských predstaviteľov. A výsledok? Boli ohromení. Podobnú chôdzu s nehybnou pravou rukou vykazujú aj bývalý minister obrany Sergej Ivanov či vysoko postavený veliteľ Anatolij Sidorov. Obaja s vojenským alebo spravodajským pozadím. Najzaujímavejším prípadom je však Dmitrij Medvedev. Hoci on nemá za sebou výcvik v KGB, jeho chôdza je takmer identická s tou Putinovou. Odborníci sa domnievajú, že Medvedev bol vycvičený tak, aby napodobňoval svojho mentora. Nie len v chôdzi, ale aj v prejave a gestách, aby pôsobil rovnako silno ako Putin. Zdá sa teda, že Putinova zvláštna chôdza nie je diagnózou, ale hlboko zakoreneným návykom z čias studenej vojny, ktorý si so sebou nesie aj po 10 ročiach. Je to neustála pripomienka jeho minulosti v tajných službách. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber, aby vám neušli ďalšie zaujímavosti. Napíšte mi do komentárov, či ste si tento detail na Putinovi všimli aj vy. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu.